Posloucháte podcast Byznysnáře, já jsem Daniela a vedle mě je Lucie. Společně rozkrýváme tajemství podnikatelů a přinášíme vám jejich životní příběhy. Naším dnešním hostem je Erik Varga. Ahoj, Eriku. Ahoj. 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 Já ti představím našim posluchačům s tím, že ty jsi majitelem firmy EatBreen, která vyrábí inovativní prací prostředky ve formě pracích proužků, které tady potom ukážeme. Ty vyvážíte do 15 zemí světa a není to vlastně poslední věc, kterou plánujete takovou inovativní vyrábět, ale chcete jít mnohem dál. Erikův život, jak se dozvíte, je hodně osvěžující, protože rád zkouší nové věci, rád si užívá života a jeho přístup k věcem je hodně netradiční. Eriku, začněme těmi páskami. Kde to vlastně vůbec vzniklo? Sú také dve teórie, zatiaľ sme sa nedopátrali úplne. Jedna je, že v Kanade a druhá je, že priamo v Číne, takže nevieme, že kto koho odkopíroval, ale toto je nejaká, ono to vzniklo asi pred 12 rokmi. OK. A funguje to jak? Je to, vysvětleme těm, kdo vůbec nevědí, co je to prací pásek nebo pásek. Já budu pásky tady jako mezi tím rozbalovat, aby jsme si ukázali. Dobře, ty udělají horsta. Já budu horstovat. Áno, kľudne vyber jeden, nech to vidíme, lebo ťažko sa to niekomu opisuje, kto to ešte akože nepozná. Už, ale vlastne je to nejaký koncentrovaný pásik, prací prostriedok, ktorý je úplne rozpustný a vlastne hádže sa polovička, čiže táto vec, čo má približne 2 gramy, stačí na 5-7 kilovú práčku. A vlastne my to robíme úplne opačne ako tie veľké firmy, že oni tam pridávajú strašne veľa tých látok, ktoré sú ako nosiče, 60-80% podľa toho, že aká značka, a my to robíme práve že naopak, že tu máš 70% a viac tých čistiacich látok. Hej. Výhoda v tom je, že to je maličké, ľahké, hodíte to do kabelky na poštu vlastne bez plastového obalu, hypoalergénne, biodegradovateľné, čiže úplne super pre detičky, čo máme skvelé recenzie. Já jsem přesně chtěla říct, že my neházíme půlku, my házíme celé, protože s 3 dětmi je to logické. Áno. Ale zvládnou to i děti. Presne tak, aj chlapi, aj študenti, aj vlastne. Je to super aj pre turistov, máme veľa zákazníkov, čo to berú akože na cestovateľské akcie a veľmi si to pochvaľujú. Takže teraz aj vytváram akéby takú krabičku, ktorá bude sa dať nosiť a doplňať, hej. Vlastne bude taká hliníková plechovka. Keby. A bude vodeodolná. Chceme to spraviť tak, áno. Travel kit. To se stalo mně, tak to jsem se chtěla zeptat, jestli budete mít náhodou něco nového. Je toho veľa, čo pripravujeme, takže okay. No a jak se z Číny nebo z Kanady dostala tahle ta myšlenka k tobě? Ja som vždy sledoval, tým, že ja mám firmu s ekoproduktami už 9 rokov, 8-9, ja nikdy neviem, ten čas letí, tak ja som vždy hľadal nejaké nové veci, hej, inovatívne. Predtým ešte to eko nebolo až tak, čiže tam bolo strašne málo toho, hej, aj vo svete a hlavne na československom trhu to vôbec skoro nikto neriešil. A takto som podporoval Kickstarter a vlastne také úplne inovatívne veci. A častokrát som sa dostal potom, tým, že som podporil ten projekt na Kickstarteri vyšiel, tak som potom napísal, že ja som vás podporil, či nemôžem byť distribútor pre Československo. Hej. Čiže takto to nejako išlo, ten trend sa často menil. Fakt, že každý rok bolo niečo iné, boli slámky nerezové, hej, namiesto plastových, bolo obaly tie polystyrenové, tak boli trstinové, čiže vždy bolo niečo. A potom som jedného dňa natrafil na pracie pásiky. Bolo to pre mňa tiež, že toto asi nemôže fungovať, že to má proste 1,5-2 gramy a teraz to vyperie, keď tam hádžeme strašne veľa toho prášku a neviem čoho. Ale skúšali sme to asi pol roka s mojou manželkou a 3 deti, takže to išlo, hej, každý deň pranie. A potom som sa rozhodol, že akože je to pecka a bude to ťažké, lebo nikto to nepozná a prebojovať sa keby dať na vedomie, že bude to stať veľa času a peňazí, ale videl som v tom potenciál, hej, a vlastne teraz už sme naozaj vo veľkých sieťach a vždy sa rozširujeme, robíme privátne značky hlavne, takže má to veľký úspech. Kolik takovýchhle pásků se prodá ročně, nebo jaký je objem výroby? Približne, akože ono to teraz rastie dosť exponenciálne, hej, od minulého roka, takže dokopy to môže byť nejakých 6-8 miliónov praní vlastne, ako keby sme už vyprali v Európe.
Kde vy vlastne sídlíte, ať sa bavíme konkrétne? Sídlíme v dedinke na Slovensku, Kokava nad Rimavicou, ale vlastne výrobu máme... Ešte jednou ten název. Kokava nad Rimavicou. Akože často sa mi stáva, že aj prídem hlavne na Slovensku, v Čechách až tak nie, a poznajú tú dedinu, hej, čo je proste v horách dedinka. A čím je výjimečná krom toho, že sú tam pracovníci? Krásna príroda, máme tam nejaké... Je to z minulosti hlavne, boli tam lyžiarske strediska, ale tá príroda, akože, alebo majú tam známych, alebo starkovcov, detkovcov, hej, a takýchto, že ako keby, často sa stretávam, že Kokava, wow, ty poznáš Kokavu, vy poznáte Kokavu, že to čo? Okay. Keď sa podniká v Kokavie? Ja tam mám sídlo, ale podnikám vlastne 15 kilometrov ďalej v meste Hnušťa. Tam máme výrobu, aj balenie. Podniká sa, akože mne sa podniká super, hej. Ja som tam mal predtým veľa lokálnych prevádzok, pizzeria, bar, reštaurácia, všetko možné, hej, detský obchod a tak ďalej. To bolo ťažké, lebo je to hladová dolina a proste ľudia majú peniaze týždeň. Ja potom zase nič. Alebo 2, dobre. Ty lepšie. Čo si šetria? Takže si otvíral pizzerii na 1 týden v měsíci. Chápu to sa nedalo práve, že hej. Najradšej by som to tak spravil, ale to sa nedalo. Čiže potom som si povedal, že OK, budem tu, lebo mám to rád, je to moje okolie, všetkých poznám, ale musím to predávať alebo niečo robiť, že onlineovo, hej. To znamená, ideálne sme začali, že z Česko-Slovensko a teraz vlastne fokus je na Európu. Já teď mi prosím tě odhal, ale ten jako pelmel, tu pestrost, takže pizzerie, kebab, bageterie, dětské oblečení. No, všetko. A ešte pomedzi to, keď bol COVID, tak som zrobil dezinfekciu, hej, za týždeň som spravil firmu na dezinfekciu. A keby ja som vždy hľadal, že OK, ľudia niečo takéto potrebujú, tak nepoďme sa teda skolabovať, ale poďme dať čo spraviť, hej. Takže vždy som to nejako takto robil. To tak jako působí, že prostě hlavně abych podnikal. Mě to podnikání baví a je vlastně docela jedno kde. Keď tak veľmi týždeň, mesiac, takéto krátke, nejaké fušky, čo sa dalo akože privyrobiť, OK, idem tam na mesiac a potom... Takže si vyšiel ze školy a začal si podnikat. Ja som podnikal už vlastne v škole, hej. Aj už, dá sa povedať, že od základnej školy, lebo ja som už vždy predával niečo. To mňa zajímalo. Áno, ale tak... V Čechách. Teď už to môžeš žiť zase, áno, už teraz asi áno. Vtedy to bolo ešte iné obdobie, ale tak to bolo lokálne, hej, že mali sme ako jediný tlačiare napríklad, a to som bol asi 3. a 4. Tak proste som tlačil o maľovánke, lebo mám zadarmo papier, hej, síce mama to platila, ale tak vtedy som nad tým tak nerozmýšľal, tak predám to za 5 korún, hej, takže skicári som si robil ešte nejaké obrázky, planéty, ja som mám rád vesmír a planéty a takto, tak vlastne takto som začal, hej, potom, ja neviem, petardy som predával, samozrejme, to je také, že, ale tak išlo to, tak OK, tak prečo nie? Čiže vždy niečo. Bolo to veľa. Takže i tvojí jako vizí, když se byl malej kluk, tak si chtěl být čím? Kozmonautom. A to chcem byť, akože, nie, že teraz chcem byť kozmonautom, ale určite chcem ísť raz do vesmíru. Uvidíme. Tá doba ide rýchlo, takže uvidíme, čo bude o 20 rokov. Takže pořád to máš ještě na bucket listu. Určite, do vesmíru. OK. Jak se podniká vlastně takovéhle, jak ty říkáš, hladové, jak jsi to říkal? Hladová dolina. A co se týče třeba náboru lidí, protože nám tady většinou všichni pláčou na expertních bordech, jak nemůžou najít lidi. No, tu máme práve, že opak, hej, že ja mám toľko veľa životopisov a každý deň chodia ľudia. Častokrát ale nie sú kvalifikovaní, hej, čiže taký jednoduchší v podstate, ale dajú sa vždy akéby vycvičiť, že musíme nájsť tej mase nejakých ľudí, ktorí majú akože aj vyššiu víziu, alebo sú zodpovední, hej, to je prvé, lebo nepotrebujeme niekoho, kto nám pokazí proste 500 000 pásikov, hej, to by bola škoda. Takže tá zodpovednosť tam musí byť. Ale máme super ľudí, stále naberáme vlastne. Tento rok my sme boli na začiatku vlastne minulého roka sme boli 3 iba, čo ja, moja manželka, lebo ona so mnou stále podniká vo všetkých mojich týchto výstreloch. A teraz sme 15 a vlastne ideme priberať, hej, čiže ono to dosť rýchlo rastie aj tí ľudia. Pojďme ještě zpátky těm páskům, protože to je taková zajímavá story. Tak OK, objevil jsi to jako variantu, která není na trhu a jak šel ten vývoj dál? No najprv som to sourcoval, kupoval z cudziny, hej, čiže bola to tá Kanada a Čína a potom som si povedal, ja som bol totiž to skoro prvá značka v Európe, hej, kto prišiel s týmto na trh. A potom som si všimol aj ten trend aj z minulosti, zo skúsenosti, že
skoro všetko sa kúpuje z Číny alebo z ďaleka a potom tí ľudia, zákazníci to už majú radi a chcú to lokálne, lebo tam je aj tá európska kvalita, certifikácie, tá legislatíva, blablabla. Z Číny, keď kúpite, netušíte, čo je tam vo vnútri. Takže ten nápad, ako keby som mal od začiatku, ale najprv sme museli otestovať market, čo nám trvalo nejaký rok a potom sme si povedali, že OK, je tu akože super potenciál a skúpil som stroj, hej, bolo to dosť akože risk, ale najprv taký malý testovací, testovali sme to, ja už ani neviem, 9 mesiacov možno, takú našu zmes, lebo akože strašne ťažké bolo nájsť evropské suroviny. To jsem se chtěla zeptat, jak vlastně, jako když něco dělá Čína a Kanada, tak kde nabereš recepturu na to, jak se vyrábí takováhle tenká divná Oni věc. vám niečo dajú, hej. Vy musíte mať nejaký karta bezpečnostných údajov sa to volá, kde máte tie hlavné zložky. Hej, to som si vypýtal od jednej, od druhej strany a potom sme vlastne pridávali to svoje nejaké, ešte sú tam látky, ktoré oni nepoužívajú. Ale najťažšie bolo to sourcovať akože z Európy, že made in Europe. Všetky látky, čo máme, tak sú vyrobené v Európe. Ja som myslel, že to bude, že Google, nejaká látka a made in Europe, hej, ale absolútne to tak nebolo, takže to sme hľadali veľmi dlho. A tým pádom sme sa museli bojovať nie, že OK, tak oni to majú z látky X, ale my ju nevieme nájsť v Európe, tak my musíme hľadať nejakú alternatívu, ktorá sa vyrába v Európe, lebo ja nechcem dovážať z Indie nejakú chémiu a potom to pridávať, čiže to by strácalo zmysel, hej, táto eko. Takže všetko je z lokál, česká výroba, nemecká, proste je to čo najbližšie všetko. Takže máte nějaký třeba výzkumný ústav spolupráci, který vám to pomáhá tvořit, nebo... To sme vytvorili sami. Wow. Mám chemika in-house. Hej, ja robím dovtedy, kým niečo nespravím, takže vlastne sme miešali stále dookola. Kým ono sa to zdá, akože ten proces je, že mixovanie, sušenie, rezanie, hej, ale tak každá... Takže je to jenom usušený. Áno, je to usušené na takých veľkých valcoch, ale pri každom sa skrýva 1000 ďalších detailov, ktoré môžu pokaziť celú várku, hej, čiže akože ono to znie, že wow, super jednoduché, ja si kúpim stroje, jasné, veď kľudne, veď ja budem rád, lebo ten dopyt, akože myslím si, že bude rásť, ale je to ťažké spraviť, je to extrémne ťažké spraviť a vyladiť, my stále vyľaďujeme tie procesy. Hej, každý deň. A to už sme spravili naozaj, že veľa tých pásikov. Co je na tom největší výzva, aby vypadnul takovýhle krásnej pásek? No, namiešať správny mix, aby sa vám potom nelepil napríklad na valci, aby to držalo dlhodobo, aby to nejako nepraskalo, tie kombinácie všetkého, fakt, že stovky testovaní, ktoré sme spravili. No. My jsme se tady bavili vlastně, když si přišel, že máte nové balení, protože my známe tenčích, protože už se známe trochu díl. A ty si zmiňoval, že existují i firmy, které mají velké plachty takovéhle a nechávají si to brandovat. To je potom pro, ja neviem, hotely, nebo pro koho to je? Ako zaujímavé? Zatiaľ máme iba jedného takého zákazníka, ale chceme túto službu začať ponúkať možno, že budúci rok, lebo máme veľa na pláne aj nových produktov v takýchto v pásikoch vlastne, lebo viete všetko viac menej spraviť čistiace v pásikoch, len treba výskum. Aj trošku pár mesiacov. Čiže už na tom pracujeme a on si dáva vyrábať preto tie plachty, lebo oni majú akéby formu a oni si to režú sami potom. Čiže majú nejaký tlakom, to proste vyrežú všetko aj s tým printom. Takže my hľadáme, už máme nejaké nápady, že ako to robiť, že vo veľkom. Takže aby sa to automaticky vlastne, lebo to je taká nejaká rolka 1,5 m široká a proste ako koberec to vyzerá. Hej? A potom to sa reže. Čiže my pomedzi to potrebujeme niečo dať, aby to tlačilo expertní board, hej, napríklad, že niečo, čokoľvek. To jsi neměl říkat. To bylo překvapení. Už je to venko, hele. To napadlo. Co všechno se dá teda udělat ve formě pásku? Ja si myslím, že takmer všetko, čo je čistiace. Čiže je čistiace pre domácnosť, máme umývačku, máme aviváž, ale dá sa, že napríklad na sklo, kuchyňa, hej, niečo pridáme tam látky, ktoré už vlastne sourcujeme. Čiže len je to ťažké nájsť to v Európe. Na sklo, pásek, na okno? Akože rozpustíš to vo vode a máš to ako... Jo, takže to nám do rozprašovače. Áno, presne tak. Rozprašujem. Áno, do auta napríklad. Potom do priemyslu by som chcel neskôr, ale uvidíme, či nájdeme tiež látky, ktoré sú akože pre mňa
aby som bol v pohode s nimi. Mě by jako zajímala jedna věc, když vemu výrobu, že děláš něco, co je prostě, chceš to dělat lokálně, není to jednoduchý, tak jak jsi to popisoval. To, co ale v mý hlavě je vlastně ještě jako větší výzva, protože tuhletu krabičku musím najít někde, kde si ji dostupně koupím, což pravděpodobně bude nějaký řetězec nebo něco takového. A to si myslím, že není jednoduchý, protože s něčím, co vlastně klient nezná, ty jsi říkal Čína a Kanada, že jo? Řetězec nezná. Jak se to stane, že se dokážeš dostat vlastně k těmhle řetězcům? Jak je přesvědčíš? Ja som to skúšal na začiatku, ale to je proste stena a cez tu neprejdete. Veľmi záleží od tých nákupcov. Hej, niekedy komunikujete, že 3 mesiace a už to vyzerá, že wow, super, a potom zrazu zmení pozíciu zase od znova. Hej, a takto sa to môže ťahať aj 2 roky. Proste je to tak. Čiže ja som išiel stratégiou nájsť distribútorov, ktorí už majú vzťahy s týmito a ponúkajú im 10, 20, 50 produktov a ísť cez nich. Hej, samozrejme, ono to musí vychádzať, aby všetci boli spokojní, tie reťazce chcú strašne veľa. Ale vychádza mi to ako najlepšia stratégia a s nimi ja robím hlavne ten marketing, lebo je to ťažké bojovať s tými online, všetci teraz sa spendujú akože strašné peniaze, aby niečo zarobili a ja som išiel práve, že aby hľadali tých ľudí, aby mali databázu a tak ďalej a ja som išiel práve, že OK, tak nejaký reťazec má už v databázu 200,000 e-mailov a môžem im dať lepšiu cenu alebo im dám paletu zadarmo. Proste to je už na komunikácii a oni to rozošľú, hej. A toto mi funguje veľa lepšie. Ale je to ťažké dostať. Takže i v prípade produktu, ktorý vlastne užívateľ nezná. Áno. Ale akože stálo to strašne veľa. Na začiatku, hlavne prvý rok. Hej, to boli články, PR, proste čo to je, ľudia to milili s tým. Ono sa to volá color catcher, hej, čo sa ti nerozpustí, ale tie farby sa ti nepomiešajú, čo môže aj farebné, čiže to si mysleli. Častokrát v reťazcoch to bolo na zlej pozícii, dávali to vedľa toho color catcheru a tým pádom ľudia nevedeli, čo to je. Jiná varianta. Mně to vždycky přijde právě vtipný, že jo, protože doma máš prací pásek, color catcher, whitening pásek a teď jako to tam takhle nasázíš, že jo. Áno. Je to tak. Jak moc je to kopírovatelná záležitost? Jsou na to vůbec nějaký třeba ochranný známky někde ve světě? Nebo jak to funguje? Aj sú, ale oni sú také všeobecné, že vlastne keď zmeníš nejakú chémiu, tak je to v podstate OK. My pracujeme aj na úplne iných zloženiach, ktoré chceme budúci rok vypustiť, uvidíme, ešte ideme testovať, čo budeme vlastne jediní a chceme si ich dať patentovať. A kopírovateľné je to akože keď sa pozrie človek, čo nevie, tak je to jednoduché, hej, kúpim stroj a proste idem bomby. To už máš za sebou. To už mám za sebou a akože držím palce, choďte do toho, hej. Budem rád, keď budete partneri, hej, do budúcna. Ale je to ťažké. Aj pre tie veľké firmy, viem, že niektoré to skúšali veľké a proste vzdali to po pol roku, lebo my Slováci máme, alebo teda Čechoslováci, alebo možno Európani, ale skôr Čechoslováci taký dar, že my vieme z každého rožku trošku, hej, čiže keď sme traja ľudia, tak od elektriky, klampiarstva prestávame budov. My sme si celú firmu spravili sami, hej. Proste 3-4 chlapi, naťahali sme káble, ktoré sú proste, my potrebujeme 120 kW, čiže to boli nie také kábliky, ale nevedeli sme ich ani zodvihnúť. Ale všetko sme si spravili sami. Proste podľa samozrejme nejakých noriem a certifikácií. Ale keď som bol inde, napríklad bol som v Amerike pred mesiacom, a tam proste oni nevedia nič, hej, tam, že akože obrazne, že pokazí sa mi žiarovka, nejde mi svetlo, tak oni si musia zavolať človeka na to, hej, a ja iba pozerám a potom 2 dní čaká, že nejde svetlo, tak idem kúpiť žiarovku a idem to vymeniť. A takto nejak sa to strašne ťahá a vtedy som videl, že my akože efektívne vieme pracovať, že proste bumbác a je to hotové a nevieme ako na druhý deň. To je veľká výhoda. Vždycky si byl takhle ekosmýšlející? Asi aj hej, vnútorne. Asi áno, ale nedával som to akoby tak nejako najavo, že ukazovať to aj druhým, čo robím ja napríklad. Sice ja to nerobím ani teraz, ale robím to cez produkty. Ja nie som taký veľmi instagramový a že sa idem videjka a všetky tieto veci. Přijde. Dúfam, že nie som ten typ. Ja radšej budem makať. A teda asi áno, ale prišlo to, keď vlastne som si uvedomil, ja som mal rakovinu pred 10 rokmi a vtedy prišiel nejaký ten zlom, že čo ideme prinášať svetu, hej, že ukázať niečo. A ja som chodil veľa na prechádzky, veľa som meditoval vtedy a videl som všade ten bordel, sáčky, všetko možné, hej. Asi je to doteraz.
ale aj zbierame pravidelne každý rok, ale hlavne chcel som nájsť tie alternatívy a vtedy som začal špekulovať, že OK, tak najhoršie bolo, ja som chodil totižto na veľa festivalov a po tých festivaloch to je totálne smetisko, hej. A tam boli tie jednorázové obaly, všetci mali a ja som vlastne tomuto hľadal nejaké trstinové, palmové alternatívy, to som predával tiež celkom, ale potom prišli veľké firmy, ktoré to vedeli nakúpiť akože desiatky kamionov a tým pádom sa mi nechcelo bojovať s nimi, tak som išiel hľadať niečo lepšie a novšie a stále niečo a tak to pokračujeme. A vyhrali pásky. Zatiaľ áno, ale to nekončí vôbec, to je iba začiatok. Tomu se ještě vrátíme, mě jenom tak blesklo hlavou, že vlastně tvoje žena se s tebou prošla docela zajímavými obdobími. Biznes, my nemoc, sme vlastne deti. už viac ako pol života spolu, čiže už 17-18 rokov asi. A hej, ona všetko musí tak nejako ladiť a prídem s nejakým výmyslom a ona to trošku zanalizuje, ale už teraz nie sme takí, v minulosti som bol presne, že OK, tak ja idem toto robiť, hej, som sa rozhodol, že teraz už to trošku analyzujeme cez čísla, cez prieskum trhu, globálny a blablabla, tieto veci, hej. Jak kloubíte vaše společné podnikání, 3 děti, rozvoj teď velký? Robíme. Proste všetko spolu. Jaký návod tady univerzální, vesmírnej? Hej, akože častokrát si nesieme robotu aj domov, ale vtedy sa akože bavíme skôr ako o tých víziách a hľadáme. My sme v podstate veľmi šťastná rodina, hej, môžem povedať. Máme deti zdravé, čiže toto nám dáva taký pokoj, že môžeme kľudne robiť. Samozrejme príde choroba, kašel, to je jasné, to je úplne super. Ale ako keby aj teraz sme napríklad prišli sem do Prahy a iba my dvaja, hej, že nám stačí iba, že 2 dni byť spolu proste a je to také niečo úplne iné ako s deťmi. V práci sme zase už v kancelárii, my máme zdieľanú kanceláriu, takže tam sme 6-8, hej, navzájom sa tu proste rozpráva a vymýšľame veci. Ale ona je veľmi šikovná a taká cieľavedomá a vie robiť tie tasky, hej, proste. Ja mám zase nejakú, že ideme sem, a ja tam prídem, ja viem, ale ja nepotrebujem mať všetky tie kroky, hej, ja proste ich spravím nejakým spôsobom, oni prídu, lebo ja viem, že ja tam mám cieľ, hej, ja som zase není taký ten taskový človek, ani tabulkový, ale... To sa hezky řídí firmy. Nejsem taskový, nejsem tabulkový. Ale mám na to ľudí už teraz. Mám na to ľudí, ktorí vlastne pozeráme tie čísla, tak ďalej. Akože... Na jednej strane ma to baví, ale na druhej nie až tak, že do hĺbky, na to máme ľudí proste, ktorí povedia, že Erik, tak tu si spendol viacej, hej, a tak to musíme ísť a tak ďalej. Takže snažím sa delegovať čo najviac veci, ktoré nie sú až tak moje. OK, tak zmínili jsme ženu, já jsem to cítila jako potřebné zmínit a pojďme se vrátit, si zmiňoval, že jsi byl v Americe. Co tam? Tam sme robili výrobu ďalšiu. Proč tam? Lebo sa chceme rozšíriť aj tam. Ale teraz som to robil ako testovačku pre jedného zákazníka, ale možno, že pôjdeme aj do Ameriky, že tam je veľký potenciál, všetci to ťahajú z Číny alebo z Kanady, ceny sú tam šialené a teraz ako je tam pravdepodobne nový prezident, tak na tú Čínu budú taxi vysoké, takže je tam veľký potenciál. Len treba veľký kapitál, hej, takže to teraz riešime s nejakými investormi. Wow, takže to je vize pro 2025. Asi 5-6, ale tých vízií je viacej a ja sa tak nechám, na všetkých robím a uvidíme, čo vyjde. Akože nebudem ma mrzieť, keď to nevidie, lebo máme strašne veľa tu, hej, akože je to super, viem to zdelegovať, vieme to spraviť, všetko, ale keď nie, tak bože môj, ideme ďalej. A jsou sdílitelné nějaké další vize? Co jsou další vize? Nové produkty, určite, nové produkty, akože veľké portfólio, viacej výrob, chceme budúci rok rozšíriť výrobu, lebo už sa tlačíme vlastne. Tým, že ľudia narastajú tovar, je strašne veľa, všade máme palety a už sa tlačíme proste. A ešte pritom nie sme až takí, že veľkí, hej, nejdeme na plnú kapacitu, ale ideme rozširovať, ideme do 4-násobne veľkých priestorov, ideme si ich teraz prerábať. U vás pořád. Ja chcem všetko robiť lokálne. A potom uvidíme, akože tam je nejaký záujem aj to, že z veľké firmy chcú, aby som im spravil výrobu, ale neviem, uvidíme. Hej. Ono je to super, hej, že ten trh je taký obrovský, ľudia sa s čistiacimi prostriedkami, akože ani nie, ale každý čistí, hej, každý perie. Je jedno, či mám 1 000 000 na účte, alebo mám 10 korún, hej, je to proste, musím prať, hej. Či je v mydle, alebo v niečom drahom. Takže ten trh je obrovský, hej, čiže ten potenciál je strašne veľký. Ty jsi zmínil, že ještě v loni jste byli ve 3, teď najednou, že už je vás 15 a porostete a rozšiřujete výrobu. Kde ty jsi se učil řídit lidi?
časom, vlastne týmito všetkými barmi, reštauráciami, čiže takto to nejako postupne, tam som nazbieral ten skill, hej, aj či už sú to peniaze, ako s nimi robiť, hej, že mám na účte 10 000, ale teraz nemôžem kúpiť stroj za 9, lebo čo potom s 1000 nič nespravím. Takže to bolo, aj takto som sa popálil strašne veľakrát, samozrejme, aj s ľuďmi, hľadať tých ľudí, ako to vychovávať, riadiť trošku a akože posledné 2 roky mám také, že delegovať, lebo všetko som robil ja, ako keby, hej, že vždy som musel tých ľudí akoby učiť od znova. A teraz sa snažím už nájsť tých kvalifikovanejších ľudí, aby som nemusel učiť každý jeden klik v Exceli alebo v akomkoľvek programe, čo robíme, ale kúpim si vlastně někoho, kdo to už vie. Takže tak to už fungujeme. Pojď možná dát nějaký návod, protože zrovna na boardech se hodně často vyskytuje téma typu nevystudoval se management, učím se to za pochodu. Tak kdyby si měl dát nějakou úplně nejlepší radu, nejzásadnější radu někomu, kdo přesně se to učí tou praxí. Skúšať a nevzdať sa a keď to padne, tak proste je to tak, hej. Padol som 10-15 krát, netuším vôbec, ale učí to každý ten jeden krok, že v budúcom biznise budem lepší. Naučil som sa v tomto niečo. Hej. To je jedno, akákoľvek maličko, že predtým som nemal ani jedného človeka, teraz mám 2. Aj keď sú externí, ale musíš ich nejakým spôsobom riadiť. Hej. OK, tak už na budúce môže budeš mať firmu s 10, lebo už vieš aspoň nejaké princípy a takto nejakým spôsobom, čiže robiť, hej, a nevzdať sa, by som povedal. Mě zaujalo to, co jsi teďko řekl, protože já vždycky narážím na to, že mám pocit, že naše vlastně evropská kultura není moc připravená přesně na ty pády. Že my to bereme příliš fatálně a to když někdo padne, tak je to prostě se v tom utápí a současně má pocit, že si vlastně na věky zkazil jméno, renomé a tak dál. Kde si nabral vlastně já teď to možná jako opaušalizuju a řeknu takový jako americký přístup, protože ono přece jenom tam je častěji se objevující. Kde se to vzalo? Kde ti jako přestalo vadit, že prostě padnu? Asi po tej rakovine vlastne, to neberiem tak osobne. Že OK, ideme ďalej, žijeme tu a všetci sme zdraví teraz, takže ideme ďalej. Akože ja v minulosti som strašne veľa čítal, hej, ja som čítal od 15 vlastne všetky tie motivačné veci, teraz vôbec, lebo je to taká opakujúca sa vec a OK, viem, že príde čas, ale teraz potrebujem robiť a baví ma robiť a nemám čas na knihy, lebo 3 deti a ono proste nedá sa ujsť. Možná je to o tom, že je potřeba někdy přestat číst a začít to dělat. Áno, presne, určite. Akože ja som bol zo začiatku presne ten čitateľ, veľa informácií a potom som z toho bol zúfalý, lebo som ich nevedel použiť reálne. A to som videl aj tým, že som študoval, aj keď som nedoštudoval, lebo som to zobral, hej, možno nie je dobre to hovoriť, ale zobral som to, že to je strašne škoda času a ja som pomedzi to podnikal, čiže tam ma to viacej bavilo, ako sedieť v škole a proste, nie, písomka, čo aj netuším, ak sa volá predmet. Takže, pardon. Nehovorím, že to je tá správna cesta, ale bola to moja cesta, hej, čiže mne to nevadí v podstate. Ale čítal som a nedával do praxe. A toto som videl aj pri študentoch manažmentu a takých, že akože, tak si správ živnosť, hej, a uč sa nejaké toto pravidlo, uč sa to cestou, hej, a častokrát tie knihy sú aj už staré. Teraz je rýchla doba, všetko sa mení, teraz ti AI vlastne vypluje nejaký plán marketingový alebo čokoľvek už chceš, takže sa s tým treba hrať, hej. Tam je možná nejenom to třeba neúspěch, ale i hledání těch možností v jiných oborech, že se z toho nebál a šel si do úplně odlišných biznisů, tak nebál se třeba, že v tom nemáš zkušenosti, znalosti, nebo jak to hledal? Jak vidíš tu příležitost? Neviem, čo je to akože, že báť sa, lebo tak všade je rešpekt, trošku ten stres, že či to vyjde, nevyjde, ale ten mám rád napríklad, taký zdravý stres. A ja sa rád učím nové veci, čiže mňa by ani nebavilo celý život ako keby robiť reštaurácie, hej? Že ja potrebujem robiť nové a toto ma napríklad baví v tom, že síce je to čistiaci nejaký prostriedok, ale o 2 roky môže byť úplne niečo iné, hej? A mňa baví ten vývoj, niečo nové každý deň nájsť a vytvoriť, hej? Vymyslieť, hodiť to do pléna a už chalani sú zúfali, hej? Že ja zase idem niečo nové vymýšľať. A že no, tak a ja už vlastne to robím aj, často používam ChatGPT alebo nejaké AI, čiže ja nájdem, suroviny, už tam nájdem, že Made in Europe, hej? Čiže všetko mi to nejakým spôsobom vypluje. Samozrejme sú to dáta, ktoré častokrát nie sú úplne reálne, ale dá sa s nimi rýchlejšie pracovať ako pred 5 rokmi, hej, hľadať detské oblečenie v Turecku, hej, napríklad, to bolo asi 12 rokov dozadu.
Takže teďko tam bude na těch krabičkách napsáno Made in Europe by ChatGPT. Na týchto nie. Inspirated môže byť. Jo. Môže byť. Dokážeš odpočívat? Áno. Ja v podstate zaprvé mám rada aj ten stres pracovný, ale neberiem ho ako niečo, čo ma unavuje, ale skôr dáva mi energiu. Ale odpočívam, rád meditujem, chodím do prírody, ale meditujem v smysle, nefunguje mi, že sedím vlastne a nejakým takýmto spôsobom. Ja mám rád dýchové cvičenia, čo je to nejaké aktívne a proste cítite to. Wim Hofa napríklad, ale je veľa tých techník. A no čítať knihy by som chcel, ale teraz nie je čas, takže počúvam, veľa šoferujem, čiže počúvam audio podcasty a všetky tieto veci. A to je taký môj oddych. Motorka napríklad, paragliding, mám rád lietanie a rýchle motorky. Samé takové krvné věci. Takže toto ma baví. Jak tohle tu svoji energii, rychlost, ale i zkušenosti třeba promítáš do výchovy dětí? No, motivujem ich v tom, že nebáť sa. A a to ich učíme reálne, že my sme išli na dovolenku do Španielska pred 3 rokmi asi a ostali sme tam rok. Hej, páčilo sa nám, tak skúsme zmanéžovať, ešte vtedy som mal svoj vlastný sklad a tak ďalej, tak sme to skúsili zmanéžovať nejakým fulfillmentom, za 2 mesiace sme fixli všetko, čiže to, čo som robil doma 15 hodín v tom čase, tak zrazu v Španielsku som za 2 hodiny mal všetko vyriešené a bolo to úplne, že wow. Ale ohľadom tých detí vlastne my sme ich dali do španielskej školy. Hej, do škôlky a do školy, kde nevedeli ani slovo po španielsky, za 2 mesiace sa naučili po španielsky a takto ich akoby hádžeme do toho reálneho života a ukazujeme, že OK, tak tu máš problém, tak skús nájsť, nie iba sa hrať na mobile, ale skús sa spýtať alebo Google, hej, že ako sa toto spraví, ako toto a takýmto nejakým spôsobom ich učíme pomaly. Ale príkladom asi to je také, snáď to tak bude. Jak vlastne sú staré teďko tvoje deti? 11, 7 a 4-ročná slečna. Jo, takže ešte nereklamovali ten prístup. Uvidíme, áno. Jeden už za chvíľu puberťák, takže uvidíme. Toto sú celkom zaujímavé časy, čo nás čakajú s nimi. Proč ste sa vrátili? Kvôli výrobe. Kvôli pásikom a trošku to tu akože uzemniť alebo zakoreniť, tak by som povedal. Ale akože vôbec nemyslím si, že tu ostaneme. Možno, že dlhodobo. Hej. My radi cestujeme, ja neviem, rok tam, 2 roky tam a tak ďalej, ale teraz cítim, že potrebujem byť tu, ale neviem ako dlho, kým to nespravím. Takže... Dokud to nepojede samo. Áno, presne tak. Čiže na tom robím, preto hľadám tu delegujem robotu, zaučame, hej, dávame zodpovednosti, aby sa to dalo potom ľahko aj kopírovať. Dajme tomu vytvárať systém, teraz robíme na nejakých vnútorných systémoch, lebo všetko fičalo na Exceli, ale keď sme traja, tak je to OK. Ale keď je 15 ľudí a každý do toho niečo šprtá, tak vlastne tá tabuľka už nefunguje vôbec. Takže teraz robíme na nejakých vnútorných systémoch. A to sa dá potom kvázi kopírovať už do nejakej, vytvoríš si svoj vlastný a dá sa to kopírovať do hociakej firmy, alebo do nejakej, čo si ja nájdem, že nemusí to byť výroba pásikov, môže to byť niečo iné, len už mám systém a do neho nahádžeme dáta. Ale zní to báječně. Blížíme se do finále a mě napadla taková speciální otázka. Hele, představ si, že zlatá rybka, zlatý pásik nebo cokoliv a ty máš teď možnost 3 přání. Jakýchkoliv, osobních, biznisových. Cokoliv, co se ti vyplní. Tak žiť šťastný a zdravý život s rodinou. To by bolo asi také prvé. Biznisové. Mať perfektné vzťahy s mojimi partnermi, lebo to je niekedy ťažké, ale čiže toto je akože môj ten cieľ. Hej. Že nemusí to byť úplne priateľský, ale férový, priamy, OK, je nejaký problém, fixneme, hej, a takto nejako fungujem. A tretie, ja neviem, ani ísť do vesmíru. A sme zpátky z toho vesmíru, oká. Máš nějakou vizi, jak by to mělo vypadat? Co bude ve vesmíru? Jak to bude? Ja to mám veľmi naštudované, akože ja myslím, že ja som videl všetky tie dokumenty a veľa kníh som čítal a fotiek a všetkého. Takže sledujem Elona Muska, tak sa nás spraví niečo, aby za 20 rokov som tam vyletel. Uvidíme. Takže taková turistická verze. Áno, určite nie nejaká expedícia dlhodobá, na to treba asi tréning, ale trošku sa vystreliť hore a pozerať sa tam na planetu z hora. Ja mám pocit, že energie bys měl na to už letět rovnou. Určite len ešte peniaze nemám. Tak musíme prodat víc tady pásiku a víc to dostat do světa.
Eriku, my ti moc děkujeme. Bylo to skvělý, osvěžující a my držíme palce, ať se za pár let podíváš do vesmíru a ať pásy ti jsou všude, hele, nejenom tady na této planetě. Děkujeme velmi pěkně. Já jsem moc zvědavá na tvé projekty nové. A já. Měj se krásně, Děkujem. díky. Vážení posluchači, pokud vás Erikův příběh zaujal a chcete poznat více takových inspirativních lidí, sledujte naše webové stránky, podcasty nebo sociální sítě. Mějte se krásně a příště na viděnou nebo naslyšenou.